Dobrý deň, drahí priatelia. Zamyslenie sa... Zamyslel som sa nad postojom mladých ľudí k svojim rodičom, ktorí pomaly, ale iste zostarli. Naši rodičia zostarli. A my sa chováme, ako by sa to... Nikto nebol pripravený. Oni si stále asi myslia, že budú stále mladí. A bohužiaľ, jedného dňa stratia svoj kľud, stanú sa zraniteľnými a trpia tzv. Hlúpimi a nepochopiteľnými maniermi, ktoré delajú. V živote oni ušli ďalekú cestu, veľmi ďalekú cestu a všetko vedeli a čo nevedeli, takže prídu na to ešte. Ale bohužiaľ, už nemajú sílu sa starať o druhé, o svoje vnúčatá, o svoje deti a nemôžu byť v kľude a príklad napríklad vo všetkom. Teraz je čas, drahé deti, vence, hej, séri, synovia, sa o nich starať a hýčkať ich. Dlhodobé plány už neplánujú. Už neplánujú dovolenky, neplánujú kúpu auta, neplánujú nič. Venujú sa len takým malým živánstvám, dobrodružstvám. Napríklad tajne zhodia všetko, čo je v ladničke a čo doktor zakázal. Majú strašné vrásky a škvrny po celom tele. A často sú smutní. Veľmi smutní sú. Ale nie sú staromodní, verte mi. Staré sú ich deti. Staré, veľmi staré. Lebo nepochopili a neodmietajú príjmuť kolobeh života. Je ťažké prijať, že naši hrdinovia z detstva už nevládajú každú situáciu, čo predtým zvládali ľavou zadnou, sú krehkí a veľmi zabudliví. Majú na to nárok. Ale my stále očakávame, že budú mať strašnú silu, ktorú mali predtým, keď boli mladí a vodili nás do detských parkov, na dovolenky, všade, na Kanárske a boli zdraví. Ale oni nie sú ochotní prijať svoju krehkosť a smútok. Ale my vtedy reagujeme zlosťou a občas im vynadáme. Ty stará krava, ty starý debil, ovca, ktorá my robíme chyby, lebo už sme sklerotici a nevieme, jak funguje mobil alebo televízora. Lebo nemôžeme to vedieť, lebo sme boli vychovaní za socializmu, keď ešte neboli mobily. Nemáme trpezlivosť počúvať ich dookola stejný príbeh, ktorý sa možno nikdy nestane. Miesto toho, aby sme s klidom prijali, že stráca kontrolu s pribúvajúcimi rokmi, naštveme sa, že zradili našu naivnú detskú predstavu, že budú nezničiteľní, ale to nie môže byť. Tak, to neexistuje. Život je kolobeh. Zbytočne sa s nimi hádame a požadujeme, aby všetko pokračovalo ako doposiaľ. Strach je naša netolerantnosť, strašná netolerantnosť. Strach, že ich úplne stratíme a nebudú vždy veselí a rozumní, ako boli predtým, s tým sa nevieme vysporiadať. S tým hnevom a nepochopením ešte viac ich rozosmutňujeme a zapomíname na to, že nám ročí snažili urobiť radosť, že sa nás pokúšali dostať naše detské neúspechy. Tak sa majte a skúste porozmýšľať, deťurence naše, jak sa máte správať svojim rodičom. Ale aj nielen deti, ale aj ľudia okolo, mladí ľudia okolo starých ľudí. Majte sa, končím na dnes, dovidenia.